trošku dotlačená a trošku sa bojím, ale bolo to z lásky, takže myslím, že by som to mohla zvládnuť. Nahému mužovi prasklo srdce zo zúfalstva, že už nevídam ho tak často, ako som zvykla. Mne zasnie sa za predavačom žuvacieho tabaku. Ja nežúvam tabak, bridí sa mi. Vždy však, keď idem kolo neho, snažím sa odolať nátlaku. Nátlaku ho kúpiť, nekúpiť, súdiť, nesúdiť, ľúbiť, neľúbiť, zrútiť či nezrútiť sa. Vždy ma upokojili tie nenahrobných kameňov a myšlienka. Dnes vo mne však vyvolávajú len odpor, slivosť a strach. Bubák, čakajúci pod posteľou na intimitu alebo napadnutie mojich snov. Z mojich slov sa stáva vír kráľ slov sa zvrští nad mojou hlavou vrbou bútľou, kde húka, strašia krídlami, praší prach. Tak, len tak. A bola by som ten prach a ty vrah. Som strašne naivná. Keď si v krčme namiesto piva pýtam tramín červený, prekvapí ma. Biela. Farba smrti, nevinnosti, chladu a zlosti, že niektorí sú iní. Zlostní gadževia, čo kryjú sa za zelený dvojkríž a hádžu na iných ľudí svoje viny, namiesto toho, aby hľadali kúsoček viac lásky u seba. Plačem nad tramínom bielým. Chýba mi včerajší deň aj trošku dospelej mysle, no dochádza mi, že mi to vlastne vôbec netreba. Hľadám kúsky konkrétneho abstraktu na miestach, kde zazrela som ho naposledy neúspešne. Staviam väžu zo zrniečok piesku a je mi zo mňa smiešne, som strašne naivná. Po cestách trvajúcich roky snívam o tom, že som tak krásne zvláštna, nie nepríjemne podivná. Buď hovorím potichu, alebo kričím od nadšenia. Strácam sa v strede môjho mesta aj v strede vety. Všade máš trblietky, ja šperky, kamene a kvety a moja miera lásky k ľuďom zostáva bez ohľadu na to, kým sú nemená. Vyjadriť sa viem len v hrubo sarkastických metaforách. V noci sa sama túlam po horách, chcem byť laňou, ktorú pozorujem z vlaku, behať po poliach radšej, ako jednou z tých modeliek, ktoré sú tak odlišné a všetci im ležia pri nohách. Nahý muž z okna oproti to už zdal a začal hľadať iné nahé kravy, kým ja som zazrela nahotu v očiach inej osoby, takou, ktorá ma ani nezdraví, takej, ktorou sme si neznámi, v takej, ktorá má v pohári namiesto bieleho tramínu červenú frankovku modrú. Ja netuším, čo to znamená. Ja neviem, či si uvedomuje absurditu tohto názvu, alebo som len opätovne choro zasnená do predstavy chápajúceho stvorenia. Myslenie o myslení, ale ničí podstatu mojej podstaty. A tak radšej potratím ďalšiu zbytočnú večeru, kým vy všetci ste zas zažratí do predstavy dokonalého dňa. Ďakujem krásne. Lália!